Emuška, kde je mama? Ty máš chlebík. Bambulka, ahoj. Emuška. Emka. Bože, ona pozerá na telku. Bucko. Emuška. Tam je Lucka, no. Naša Lucka namiesto poriadnych raňajok tlačí Nutellu. Veď ja som teraz jedla chleba z Nutellu. Emuška. Umíš to ukážeš tatinovi. Naša Emka žujka chlebík. A strašne ju zaujíma rozprávočka. No. Emka, žmurkni na mamu. Žmurkni. No, tak. Ale to nebolo to pravé. Mám robiť je. Bambulka. Ja i to na mňa neuvidieš, to robí. No, tak to robí, hej. No, ešte žmurkni. A jedným okom žmurkni. Maska. Naša Lucka má ešte stále prázdniny. Mama je celá happy z toho. A mne chýba muzika a babka. No. Emuška, tebe chýba kto? Kto ti chýba, čo? Nikto, tatino. Tatino išiel teraz do práce. No, jaká som ja šikovná. Jaká som ja šikovná. No, jako ty žmurkáš na tú Lucku. Nehapaj. Lucka tu vydáva zvuky. Smejko. Lucka, potichučky. No poď, cupaj. Kam ideš? Kam si sa vybralo, vajíčko? Kam si sa vybrala? Čo? Na druhú stranu Homelandu. No takto naša Emuška v 9 mesiačikoch cupka okolo nábytku. No, aké krásne kroky. Tak, a kam ideš teraz, Emi? Emi, ahoj ty jazyček. A sprav zajka. Tak, krásne, ešte urob. Ty si šikulka. A sprav hačí. Spravíme hačí. Pozri, ja som spravila hačí. Poď sprav pekne hačí na rytku. Emuška, hačí. No hápaš tam a bude bumbať. Mama, ja ti povedz, nehačí, ale ukážeme sa hačia. Lucka, nevidíme, uhni. Aspoň sa pozrite na moje hlavka. No, máš krásne pyžamko, no. Musíš sa plaziť. Čo to Lucka robí? Dobre sa plazíš, Ešte sa plaz. Ešte? Nie? No poď, Bambulka, poď. Tam chceš ísť, no poď. No poď. No tam, poď.
Poď, mama ti dá ručičku, poď. No šikulka. Ahoj. Čo si ty našla? Víčko od Nutelly. Dobre to je? Dobre to je? Emuška. No čo ty, Bucko, krásny. No. Dobre, daj mi papa. Papa, Emi. Tak ja spravím to. No, tak ľudská spraví. Ahoj, papa. Papa. Dobre to je. Nie som už špinavá? Nie. Nie si špinavá. Naša strapania, ukáž sa. No krásna. Ešte neumýtá, neučesaná. V pyžamku, ale krásna. Čo, mi sa páči tú pyžamku. No veď si nádherná. Emík. Stefanie má... No ty, zajko, ešte žmurkni. Emka. Mama, No. vieš, že Stefanie